Slovensko čaká veľká vec. Už o pár dní si v prvom kole bude voliť v poradí 5. prezidenta republiky. Kto v prezidentskom paláci vystrieda Andreja Kisku? Ako bude vidieť Slovensko a jeho budúcnosť? Aké témy a idei bude presadzovať? Bude to skôr aktívny alebo viac tradičný prezident? Radio Express pozvalo na základe schváleného projektu Radou pre vysielanie priestor pozvalo troch najsilnejších kandidátov posledných prieskumov verejnej mienky. Postupne sa teda budeme rozprávať so Štefanom Harabinom, Marošom Ševčovičom a potom vo štvrtok so Zuzanou Čaputovou. Je sudcom, bývalým členom komunistickej strany Československa, bývalým predsedom Najvyššieho súdu aj súdnej rady za Mečiarovo HZDS, aj bývalý minister spravodlivosti. Dnes teda vítam štúdiu kandidáta na prezidenta Slovenskej republiky Štefana Harabina. Pán Harabin, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň poslucháčom vášho rádia. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste ku nám prišli. Pán Harabin, tak ako vám aj tým zvyšným kandidátom budeme klásť veľmi podobné otázky. Na úvod však dovolte jednu, dve také viac ako osobnejšie záležitosti. Vy ste, pán Harabin, ako sudca či predseda Najvyššieho súdu alebo minister spravodlivosti verejnosť aj súdnictvo rozdeľovali. V útočnom slovníku zdá sa, častokrát pokračujete aj teraz. Vašich súperov v prezidentských voľbách nazývate pohromou, šéfku Najvyššieho súdu posielate do dôchodku, generálny prokurátor je pre vás politickým generálnym prokurátorom, poslanci sú často amatéri, učiteľky či kaderníci. No a prezident republiky je podľa vás úžerník a fašista. Takisto sa súdite s občanmi tejto krajiny. Moja otázka je, pán Harabin, ako teda chcete ako prezident republiky zbližovať, byť prezidentom všetkých občanov tejto krajiny? Jednoducho ja sa zjednotím so všetkými na diktatúre ústavy, zákona, právneho poriadku, ale na porušovaní zákona nikdy nie. Veď si zoberte, že keď len otvoríme otázku poslancov, že sú amatéri. Veď oni sa v parlamente dohadovali týždeň, či voliť verejne alebo tajne sudcov ústavného súdu a pritom platí zákon, že aj opakovaná voľba je tajná. Tak nie sú to amatéri, keď oni sa dohadovali o tom, či dodržiavať zákon. Čo ich mám navrhnúť na udelenie Nobelovej ceny? To nie, ceny? To je samozrejme no, len, ale, tak len, ale ako, vaša, vaše právo. Musím usmievať, ale veď musím pomenovať veci tak, ako sú a každé pomenovanie je v určitej súvislosti a nemôžete vytrhávať veci z kontextu. No dobré, ale mal by prezident republiky používať takýto slovník voči ústavným činiteľom tejto krajiny, ktorí majú dôveru svojich voličov, no, ktorí ich zvolili do funkcií? Ako majú dôveru svojich voličov, keď je priamo, no aby tí voliči vedeli, keď priamo pred kamerami celého, alebo verejnosťou celého štátu hovoria a dohadujú sa o tom, či budú dodržiavať zákon. Tak ja, aký vzor? Ja neviem, ale spochybňujete rozhodnutie voličov vo voľbách? Či už do Národnej ja rady, alebo akýchkoľvek iných? Ja chcem prezentovať týchto ich reprezentantov v takom svetle, ako sú. Nič viac a nič menej. Aby čiže voliči, ak tomu dôjde, tento slovník vedeli. Zopakujete ja som schopný, opäť? Nie, ja som schopný s každým komunikovať na zjednocení spoločnosti v tom smere, aby začalo konečne platiť právo, právny poriadok, aby sa prestalo kradnúť, aby budú Slovensko chcieť, bola zvrchovaná krajina aj títo ľudia v Európskej s vami, únii. Ak ich takto nazývate? Viete, je otázka, či vôbec budú mať možnosť, lebo či im voliči dajú dôveru. Alebo vám. Tak ja idem voľby vyhrať. To je samozrejme to každý kandidát. Otázka je, ako to celé dopadne. Pán Harabin, ešte jedna takáto otázka, dovolte. V roku 2008 bývalý generálny prokurátor Dobroslav Trnka potvrdil prepis vášho priateľského telefonátu s albánskym drogovým bosom Bakim Sadikim. Vy ste zažalovali za to generálnu prokuratúru, chceli ste 300 000, napokon vám súd priznal 150 000, prokuratúra sa odvolala, znovu ste vyhrali, odvolala sa, znovu ste vyhrali, odvolala sa, čiže ten prípad je stále živý. Chcem sa teda opýtať, pán Harabin, klame generálna prokuratúra a generálny prokurátor o tom, že existuje prepis takéhoto rozhovoru? Evidentne klame, veď puste konečne pásku a ja vám dám 150 000 verejný prísľub. Nepotrebujem 150 000, pán Harabin. Pán Trnka má akú kredibilitu? Kto ho odpočúva? No, ja len viem, že... Ja len vám chcem povedať, že o akú osobu ide dôveryhodnú. Veď kto ho odpočúval? Pán Kočner? Kočner u neho pomaly prespával v kancelárii a toto je pre vás dôveryhodná osoba? Nie. No, tak ja len reagujem na to, že aj súčasná generálna prokuratúra na čele... Ja som na súde vyzval, aby predložil pasku aj spis. Aj súčasná generálna prokuratúra pokračuje v tvrdení, s ktorým začal pán Dobroslav Trnka a tvrdí, že tá
ten prepis a tá nahrávka existuje. No ale prečo ho nepredložili na súde? Ale to sa nepýtajte mňa. No, toto nie je otázka na mňa. Čiže vy popierate, že by k takému niečomu došlo? Ja nič nepopieram, neexistuje, ja nemám čo popierať. Netelefonovali ste s Bakým Sadikým. A netelefonoval som a vám dám tiež 150 tisíc. Nechcem 150 tisíc, pán Harabín. Aj prokurátorovi dám. Ako je možné, že ten prepis existuje? No lebo politické hry hrali, som chcel zrušiť. Niekto si to vymyslel. Som chcel zrušiť špeciálny súd a vtedy pán Lipšic s Kaliňákom boli dohodnutí a vťahli do tohto procesu pána Trnku. Niečo spoločné s pánom Lipšicom. No áno, lebo chcel zachovať špeciálnu prokuratúru, preto bol proti špeciálnemu súdu, aby bol zrušený. A preto niekto napísal, že vy ste telefonovali s Bakým Sadikom. No áno, chceli zachovať špeciálny súd, tak preto vyrobili túto pasku. Hej? Veď to je prepis. Áno, je to prepis. No tak ako vyrobili prepis, veď ten prepis nemá ani pečiatku, ani podpis. Vy ste tak ho videli? Ako ja robím 36 rokov. Vy ste videli rokov, ten prepis? No veď do parlamentu ho predložili, nie? No. Tak akože som ho videl. No a nemáte tam pečiatku, nemáte tam podpis. Veď to je ako toaletný papier. Veď ja robím 36 rokov trestné právo, pán redaktor. Ale to ja nespochybňujem, Na odposluch musíte mať pečiatku, podpis, ktorá osoba a tak ďalej. Veď no, to vám hovorím, generálna prokuratúra... že to je toaletný papier a preto tento toaletný papier generálna prokuratúra nemôže predložiť, lebo sa hanbí a ani nemá. No, generálna prokuratúra tvrdí, že tam je jasné číslo aj toho, pozrite, ako bola žiadosť keď bude o odpočúvanie, ktorý schválil súd. No, ale veď toto nemá... tvrdí generálna prokuratúra. No, veď, ale... Uvidíme, keď bude generálna prokuratúra odpolitizovaná, čo predloží, pretože pán... Čiže váš argument je, že je to všetko spolitizované. Pán Čižnár je zviazaný s pánom Trnkom, veď mali kauzu Gorila a ako sa vyhovorali? Ako sa vyhovorali? Pán Čižnár a terajšia generálna prokuratúra je pre vás dôveryhodná. Hej, nepýtajte sa ma, pán Harabín, vy ste tu na odpovede, no, nie ja. No, veď ako dobre, ja vám dobre, odpovedám. Dobre, rešpektujem. No prečo pán Čižnár nepredloží celý dohľadový spis, celý prepis a pasku? Nemôže. No, nemôže, pretože nemôžete predkladať verejnosti a médiám veci z nejakých živých spisov, alebo z akýchkoľvek spisov. Ale na požiadavku súdu musí, keď existuje, musí. A ja som navrhol... Súdu áno, nie verejnosti. Ale nepredložil na spis v mojej kauze. No dobre, tak vidíte. Dobre, rešpektujem. Takže tu vidíte, že do čoho vťahli generálnu prokuratúru. A preto generálneho čiže prokurátora... Čiže proti vám sa sprisahali generálni prokurátori, dvaja politici a toto je výsledok. Preto navrhujem odpolitizovať inštitút generálneho prokurátora, že nesmie byť volený v parlamente, pretože vidíte, aj jeden, aj druhý vznikal ako? Kupčili poslanci, hej, 15 poslancov dostal... Ale toto nie je naša téma teraz. To je téma, lebo však to je prezidentské právomoci. Dostal 15 hlasov. Prezident nemá právomoc zmeniť fungovanie generálnej prokuratúry. Že má. Nemá. Ja vám chcem povedať, no a tak necháte ma dohovoriť, poďte, že 15 poslancov dalo hlas, dajme tomu Čižnárovi alebo Trnkovi, prekrieš nám sitko kauzu, druhých 30 prekrieš nám Devín banku, ďalších prekrieš nám Baštrnáka. Pán Harabín, vy obviňujete súčasného generálneho prokurátora z politického a zišného konania, dokonca trestnoprávneho? Evidentne dnešný generálny prokurátor aj predchádzajúci boli vykupčené politicko-personálne. Obviňujete ich z kupčenia pri vyšetrovaní nejakých prípadov? Nie, ja ich obviňujem. Povedali. Nie, to vy ste povedali. Nie, ja hovorím, že ako vzniká funkcia generálneho prokurátora v parlamente. Hlasovaním poslancov. No, hlasovaním a menovaním a každému musí slúbiť. Toto nám prekrieš. Ja nehovorím, že tak robí, ale tak to vzniká. Preto ja bez zmeny ústavy navrhujem a urobím to, že prokurátorov vyzvem všetkých, aby si zvolili cez svoje mechanizmy zhromaždenie prokurátorov alebo generálnu prokuratúru alebo radu prokurátorov človeka, ktorý nebude zviazaný so žiadnou politickou stranou. Dobre, ale budú mať len odporúčací charakter, lebo navrhnú kandidáta. Ale to môžu aj dnes. Pán redaktor, tak ale už to dokončíte. No, tak, že bude odborník uznávaný, rešpektovaná autorita. A takéhoto ponúknu parlamentu a ja parlament vyzvem. Buď mi ho zvolíte, alebo či chcete pokračovať v tom, že vy niekoho dobre politicky vykorumpujete. Je to váš, no a toho je to váš politický názor na túto vec. Ja len vám chcem hovoriť, že to ako dosiahnem odpolitizovaného prokurátora a poslanci si nedovolia kupčiť s nejakým novým adeptom, ktorého sa spýtam. Či chce sa uchádzať o dôveru prokurátorov, alebo chce korupčničiť personálno-politicky. Je to váš názor, ja musím len doplniť, že... A takto odviazeme ruky prokurátorom a prokurátori bez zmeny ústavy budú nezávislí a bude
pracovať na princípe... Dobre, v tomto ja len by som chcel doplniť, že slovo prezidenta môže byť dôležité, ale má len odporúčací charakter, no, ale nič tak viac. Si viete, ja to ja v praxi hovorím, že neexistuje, praxi. Že by ho nenavolili praxi. Toho. No, uvidíte. To tvrdíte no teraz, pán Harabin, to tvrdíte veď teraz. Máte nález ústavného súdu, že nemusí vymenovať ano, toho. Áno, je to pravda. No, tak je to pravda, môžete to... No, ale zároveň... Pán Harabin, prosím vás... Zároveň platí aj to, že túto právomoc voliť kandidáta na generálneho prokurátora má Národná rada Slovenskej republiky. Stop. Ja budem navrhovať zmenu týchto ústavných právomocí, aby prezident republiky menoval napríklad aj šéfa inšpekcie policajne, ale generálneho prokurátora vyberiem nespolitizovaného, čestného, charakterného ešte pred touto zmenou. Toto vám sa práve k tomu dostávam. Povedať. Práve sa k tomu dostávam aj v tej otázke, že v súčasnej dobe samozrejme prezident republiky má nejaký balík kompetencií, na základe ktorých vykonáva svoju funkciu podľa svojho vedomia a svedomia. Otázka na vás, pán Harabin, je, že vzhľadom na to, že prezident republiky je na Slovensku volený priamo voľbou, teda priamo občanmi tejto krajiny, sú tieto kompetencie dostatočné? Ak nie, kde by ste ich chceli vidieť? Ako ja som hovoril o tom, kde by som považoval za dôležitú zmenu ústavy, aby proces voľby generálneho prokurátora bol nekreovaný v parlamente, preniesol by sa na radu prokurátorov alebo plénum prokuratúry generálnej. Sudcovia ústavného súdu nemajú byť vyberaní v parlamente, ale odpolitizovaní v súdnej rade. Takisto sa musí nájsť nejaký mechanizmus na to, aby predseda NKÚ, ktorý má kontrolovať rozpočtové prostriedky, nebol v parlamente politicky vykúpený. S týmto súhlasím, pán Hara, alebo súhlasím, tomuto rozumiem. Len ako to súvisí s kompetenciami prezidenta? No viete, to chcem sa dostať. Ďalšiu, a tá je dôležitá, no súvisí to. Ako? No lebo dostane na menovanie apolitického adepta. Čiže... Takže to súvisí. No dobre, ale tá... No počkajte, ale to ostáva, právomoc prezidenta ostáva. Aby prezident republiky, a to je úplne novú, menoval šéfa policajnej inšpekcie. Prezident republiky je súčasť teraz exekutívy. Ho bude menovať vláda podľa novej legislatívy. No a to nie. To aké nie, ďalšie právomoci by ste chceli bude, pridať prezidentovi? Fúr bude politicko-personálne skorupovaný s vládou. Neodpovedajte mi na otázku, pán Harabin. Aké teda právomoci by ste pridali priamo prezidentovi priamo republiky? Prezidentovi menovanie šéfa policajnej inšpekcie. Toto je to také jediné? To je, áno. A potom, aby dobre. Mal adeptov na výber sudcov generálneho prokurátora odpolitizovanie. Veď to je vplyv na... Ja viem, ale nerozumiem, čo tým myslíte, lebo však ako čo, že iba on by mal právo navrhovať parlamentu kandidátov? Nie, alebo čo tým myslíte? Hovorím, odpolitizovaná súdna rada navrhne prezidentovi adeptov profesionálov. Čiže súdna rada by navrhovala nepoliticky vykupčený na sudcov ústavného súdu. A povedzme na post generálneho prokurátora? Na generálno-prokurátorská rada, alebo zhromaždenie prokurátorská rada. Dobre, samozrejme. Ja len hovorím, že to sú samozrejme iná legislatíva ako priamy výkon kompetencie prezidenta. A pokiaľ ide o návrh šéfa NKÚ, treba premyslieť ešte nejaký mechanizmus, aby to nevykupčovali zase v Národnej rade Slovenskej republiky. Áno, to môže ostať... v určitej rovine zatiaľ analýz, ale každopádne politický šéf NKÚ nekontroluje dobre, nič. Pán Harabin, prezident teda vymenúva aj odvoláva predsedu vlády, samozrejme aj jeho ministrov. Chcem sa opýtať, či by ste postupovali podľa nejakých ústavných zvyklostí, ktoré tu na Slovensku máme, alebo by ste boli pripravení menovanie premiéra či konkrétneho ministra z nejakých dôvodov takýto personálny návrh zablokovať? Redaktor, my máme určitú aj ústavnú zvyklosť, aj postupy predchádzajúcich prezidentov, vrátane terajšieho pána Kisku. Ja zásadne budem postupovať v zmysle ústavy, v zmysle kompetencií ústavy. Prezident republiky má ďalší článok a na ten sa zabúda. Prezident republiky zodpovedá alebo dbá o riadny výkon chodu ústavy. Hneď prvá veta, samozrejme. Orgánov. Áno. Je súčasťou exekutívy. No, tak rozhodne, no, akože prezident je súčasťou výkonnej moci. No, tak exekutíva je výkonná moc. Poriadku, pokračujte. A potom máte prezident republiky, tak poriadku, ako? A keď je súčasťou exekutívy, tak musí exekutívu kontrolovať. To je úplne jasné, lebo má mandát od všetkých občanov. Je viazaný iba ústavou, svojim presvedčením a svedomím. Dobre, čo tým chcete povedať v súvislosti s možným zablokovaním personálnej nominácie konkrétnych členov kabinetu? Má vplyv na to, aký človek dostane poverenie na zostavenie vlády. Čiže vedeli by ste aj odmietnúť človeka, ktorý by mal zostavovať vládu? Ja hovorím o tom, že budem robiť všetko preto,
aby sa ústava dodržiavala. Ja sa zjednotím so všetkými v záujme záchrany tohto štátu a spoločnosti a môžem sa spýtať práv priamo, ľudí. Môžem sa spýtať priamo, pán Harabin. Priama otázka. Priama otázka. Ja, ale dobre vám dokončím, no. Pán redaktor. Nikdy sa nezjednotím na porušovaní ústavy, právneho poriadku a kradnutí. Dobre. To nikdy. Jedna technická otázka. Áno alebo nie, dá sa na ňu takto odpovedať. V situácii, ktorú máme zažitú na Slovensku, prezident odovzdáva právomoc vymenovať alebo vybrať si novú vládu predsedovi alebo volebnému lídrovi strany, ktorá zvíťazí v parlamentných voľbách. Postupovali by ste takto? V zmysle ústavy vždy a v zmysle doterajšej judikatúry Ústavného súdu. Postupovali by ste takto? Povedzte, lebo nás počúvajú občania zmysle tejto krajiny. Nech vám rozumejú. Nech vám rozumejú. V zmysle ústavy, hej, kompetencií prezidenta aj tohto článku, že prezident republiky dbá o riadny chod výkonu ústavy. Čiže berem orgánov to aj ako odpoveď, ako nie. Že nemuseli by ste menovať človeka, ktorý vedie stranu, ja ktorá vyhrá len voľby. V zmysle ústavy. Nechcete prezident viac republiky zodpovedá, dbá o riadny chod výkonu ústavných orgánov. Čiže musí zohľadniť všetko. Aj výsledky volieb, musí zohľadniť aj personálne návrhy. Ak by sa vám ten predseda nepáčil, tak no, proste ho odsuniete. Prezident republiky je tu na to, aby chránil všetkých občanov. Ja viem, ale prečo nechcete odpovedať na otázku? No, ak vyhrá politická strana voľby, jej volebný líder alebo predseda podľa zvyklostí zostavuje vládu. Počkajte, bolo by to v prípade, keby ste boli prezident? Je zvyklosť. To, čo tu je máme, písané odvolieb. Počkajte, ale tá zvyklosť nás dostala do akých... Odbočujete, pán Harabin, nechcete nie, odpovedať. Ako, zvyklosť nás dostala do akého naši stavu, poslucháči nás že počúvajú sa krádne. Zvyklosť nás dostala, veď dvaja ministri, Dricker a Kažimír, povedali v lete 2016, keď zrekognoskovali stav nemocí, že zomierajú 3 no, až 5 no, tisíc no ľudí zbytočne. No. A Kažimír na to hovorí, že peňazí je dosť, len sa nesmie kradnúť. Čiže ja budem dodržiavať ústavu a právo a má zvyklosti síce interesujú, ale v zmysle zvyklosti, keby to malo viesť k ďalšiemu kradnutiu a že by ľudia zomierali na vyliečiteľné choroby, tak na kradnutí sa nezjednotím nikdy. Čiže inými slovami, nemusí od vás dostať poverenie ale na zostavenie vlády víťaz parlamentných volieb. Pán Zavodský, vy viete, že právo je právo. No, ja len a viem, že mi neodpovedáte. Dobre, preskočím ja to. Ja len podľa ústavy a nedovolím, aby sa tu ďalej kradlo. Preskočím a ľudia zomierali na vyliečiteľné choroby. Preskočím to, ale choroby musím povedať, že priamu odpoveď ste urobiť nedali. Nedali ste priamu odpoveď. Dobre, ako dobre, je to na vás. Pán Harabin, chcem sa opýtať, aj už ste to aj načetli, veď sme sa pred chvíľočkou rozprávali aj o tom ústavnom súde, aj o tej generálnej prokuratúre. Hypotetická otázka, no, ktorá ale nie je nemožná. Ak by za sudcu ústavného súdu kandidoval Robert Fico a povedal by, že kandiduje priamo na post predsedu ústavného súdu, čo je teda same o sebe trošku zvláštne, ale prosím, vymenovali by ste ho do tejto funkcie ako prezident republiky? Pán redaktor, ja som sudca. Môžem na otázku pani Todovej odpovedať. Dáte tomu a tomu doživote a ja nemám spis. Nie, že by som sa vyhýbal. Môj názor na sudcov... No nie je to ani pani Todová, ani nikto, tak aktívni, neviem. Aktívni bývalí politici tam nemajú čo hľadať. Ja som bol futbalový rozhodca. A teda, dostal by som... Odpovede aká, pán ja Hrabin? Chcem vám odpovedať. Nie, bol by som delegovaný na Barcelona Real Madrid a urobil by som tlačovú konferenciu. Ty počúvaj, pán Ronaldo. Keď nastúpiš, tak ja si aj tak dám červenú kartu. Každý adept na prezidenta, ktorý hovorí dopredu, čo urobí, bez toho, aby mal návrh, poznal všetky okolnosti, nemôže robiť no, ani starostu, sa to iným. Ani bol by starostu, Robert Fico, mohol ani, by byť? Mohol ani, by byť Robert Fico dobrým šéfom ústavného súdu podľa vášho osobného podľa názoru? Nie, lebo som povedal jasne, že aktívni a bývalí politici tam nemajú čo byť. Keď ste vy z kresla sudcu najvyššieho súdu sa stali ministrom spravodlivosti a priamo z kresla ministra spravodlivosti ste sa vrátili do kresla šéfa najvyššieho súdu. To je iné, pán Harabin? No jednoznačne iné. Čo je to iné? Viete, normy pripravila pani Žitňanská. Bez ohľadu na to. Bez ohľadu na to. Tie normy pripravili stále platia. Tieto normy, ale veď ja som tam bol ako nezávislý sudca, ktorý realizoval sfunkčňovanie no, justície. Pán Harabin. A zákon predpokladá aj teraz prerušenie výkonu dobre funkcie sudcu. Ďakujem vám, hej, za tieto odpovede. Veď ja som nebol ako člen ďakujem za tieto vlády, odpovede člen politickej musíme končiť strany. Musíme no, končiť. To je čas, úplne nám, iné. Čas nám vypršal. No. Každopádne sa vám chcem poďakovať, že ste prišli dnes do tejto relácie. Veľmi pekne ďakujem kandidátovi na prezidenta Slovenskej republiky Štefanovi Harabinovi. Ďakujem vám, pán Harabin. Dovidenia. Príjemný deň, a ja dovidenia. Ďakujem.